medzi nami. Kto ťa príde navštíviť, Samchiel? Nikto, pánuj. Iba stvoriteľ môže súdiť. A každý má svoje poslanie. Sú to bastardi, biblické polovičné plemena. Na pol človek a na pol aniel. Ich poslanie je zničiť každého tvora, s ktorým nie sú spokojní. Je pravdepodobné, že ty si ten, koho už dlho hľadáme. Vojna anielov. V piatok o 20.45 na Pluske.